Dobrý večer. To vy tu predávate tie drogy? Drž hubu, ty hovedo, veď nás prezradíš. Ešte, že máš na hlave tú reflexnú čapicu. Naozaj veľmi nenápadné. Prepáčte, Jirguš. Nemám čas na tieto sračky. Koľko chceš? Viete, ja som v týchto vodách úplne nový. Čo ja viem, 2 kilogramy budú stačiť? To si zo mňa robíš srandu. Mám tu maximálne tak 1 G. OK, tak teda koľko ma to bude stáť? 120. Nie je to nejak veľa? Musíme anticipovať, že na rast cien má najväčší vplyv najmä zvýšený dopyt spotrebiteľov, pričom ponuka má naopak klesajúce tendencie. Nehovoriac asi aj o inflácii, ktorá má signifikantný vplyv na celkovú situáciu a nálady na trhu. Presne tak, Jerguš. Toto sú základné makroekonomické pojmy. Tá cena je opodstatnená. No dobre teda, tak daj sem ten perník. Policajti! Tak to má pojeb.